Čauko. Jako? Erik, dobre, že ideš. Sadaj, prosím ťa. Sadám. Podľa mňa, keď ti niečo prečítam, tak si šikneš. No dobre, daj. Vláda sa vo svojom programovom vyhlásení zaviazala presadzovať rozširovanie konceptu restoratívnej justície. Pravda. Keďže odplatnú a odstrašujúcu funkciu trestu odňatia slobody nemožno preceňovať, budeme sa zasadzovať o rozšírenie výkonu alternatívnych trestov. No. Praktické poznatky i zahraničné skúsenosti ukazujú, že je vhodné ukladať peňažné tresty v čo najširšej miere. Preto za jednu z hlavných zmien obsiahnutých v predkladanom návrhu zákona možno považovať zavedenie peňažného trestu ako trestu univerzálneho. To znamená, že peňažný trest bude môcť súd uložiť pachateľovi za akýkoľvek trestný čin. Počkaj, Rišo, ale prečo mi teraz čítaš dôvodovú správu nášho promafiánskeho balíčka? Veď práve, Erik, toto nie je náš rozvrat právneho štátu, ale čerstvo predkladané legislatívne zmeny trestného zákona, predkladané, Erik, nikým iným, ale českou vládou pána Fialu. To nemyslíš vážne? To myslím smrteľne vážne. A Šimečka už o tom vie? No, zverejnené to už asi 2 týždne. Tak to by mal. Teoreticky by mal, ale ja som nevidel ani v denníku N, ani v Smečku, ani v aktualitách. A dokonca som, Erik, nevidel ani žiadnu reportáž televízie Markíza na túto tému. To znamená, že Šimečka, neviem. Netuší podľa mňa. Ani netuší a podľa mňa ani nemôže, pretože to musia robiť za ňo média. Dobre. Tak čo teraz, ideme varovať Fialu? Však to, keď sa Šimečka dozvie, však on mu tam normálne pôjde rovno robiť občianske protesty na Václavák. Však on hneď pôjde žalovať na ňoho do Bruselu. Však Česko normálne po Slovensku a Maďarsku, to bude ďalší členský štát, kde bude Šimečka žiadať, aby im boli odobraté eurofondy. Erik, ja by som takúto paniku zatiaľ nerobil, pretože to by sme sa museli dohodnúť na tom, že Šimečka by musel byť zásadový politik, čo nie. To asi nie. A navyše, všetky liberálne médiá a celý Brusel by nemohol byť tak pokrytecký a musel by pristupovať ku všetkým partnerom rovnakým metrom a nemohol by aplikovať väčšine ten dvojaký meter. Čo máš teraz na mysli? No, narážam na postoj českej vlády k vojne na Ukrajine, keďže všetci vieme, že česká vláda podporuje vojnu na Ukrajine na rozdiel od nás. A tým pádom si myslím, že má zo strany Bruselu všetko prepáčené. Asi niečo také, jak teraz v Polsku, nie? S tou televíziou. Áno, tam mohlo nabehnúť komando a zbraňami doslovne do písmena povyťahovať redaktorov z telky a všetko je v poriadku. To je správa. Slušné. Slušné. Demokratické. Očistá spoločnosť. Jedine. A rovnako si myslím, že aj keby sa pán Fiala so svojou vládou rozhodli vrátiť trest smrti do ich právneho poriadku, tak si myslím, že by im to bolo úplne v pohodičke prepáčené. A dokonca si myslím, že by našli tomu aj nejakú výhovorku, že prečo je to potrebné urobiť. No inak to máš dosť, že pravdu, ako poznám tých pokrycov v Bruseli a v médiách, oni ho nakoniec podľa mňa za to ešte pochvália. Normálne, namiesto toho, aby to bol promafiánsky balíček, to bude približovanie sa západnej civilizovanej Európe a jej právnym normám. Isté, dyť, restoratívna justícia, to je všetce budúcnosť. Ja, ako, dobre, vtipne, chápem, čo si ty myslel, ale tak zase, vieš, Česi určite nejdú znižovať trestné sadzby za majetkové trestné činy, ako sme urobili my. No Erik, zas si vedle, jak ta jedle. To fakt? Áno, a teraz ti budem musieť zase niečo prečítať. No daj. Jednou zo zmien navrhovaných v novelizácii trestného zákona je zníženie dolnej hranice trestných sadzieb u majetkových a hospodárskych trestných činov z 5 na 3 roky. Aby aj u nich bolo možné uložiť iné tresty ako nepodmienečné tresty odňatia slobody. Fúšak, ale to sa v Česku normálne, ako naša opozícia hovorí, oplatí kradnúť a korumpovať ešte viac než na Slovensku. Áno, Erik, taký je názor slovenských politických skrachovancov. Česká odborná verejnosť, rovnako tak ináč aj tá slovenská, mala na to iný názor, lenže tá nebola účelovo vôbec vypočutá, bola odignorovaná. No a česká odbornosť má na to trošičku iný názor. No, to si teraz vypočuj, prosím ťa. Majetkový postih je jedným z veľmi efektívnych postihov, ktorý páchateľa bolí. Pretože nútené obmedzenie životného štandardu je u väčšiny konzumnej spoločnosti vnímané ako výrazná újma. S tým súhlasím. Majetkové tresty korešpondujú so zásadou, že páchanie trestnej činnosti sa nesmie vyplatiť. A uloženie peňažného trestu nie je na úkor práv poškodených. Práve naopak, predstavuje pre nich oveľa jednoduchšiu cestu, ako sa domôcť svojich majetkových nárokov. Navrhovaná právna úprava tým pádom nie je spojená s vyššími korupčnými rizikami, než ktorým čelia štátne orgány všeobecne už dnes. Ja.
Však to je presný opak toho, čo tam Šimečka kričal, klamal a obľuboval ľudí na námestiach. Ty vole, čo oni teraz povedia? No. Však im absolútne rozprašili akékoľvek argumenty. Alebo vieš čo, nie, už viem. Oni povedia, že kým v Česku nezrušili špeciálnu prokuratúru, tak je to všetko v poriadku, lebo tam sa to na rozdiel od Slovenska vyšetrí. Uvidíš, to bude ich hlavný argument, uvidíš. Áno, je pravda, že až taký radikálny valec to tam nie je, pretože špeciálna prokuratúra skutočne nebola Čechmi teraz zrušená. Vidíš, hovoril som. Ale vieš prečo? Prečo? Lebo oni úrad špeciálnej prokuratúry ani nikdy nemali. Nič podobné? Nič. Tak, ale teraz akože fakt nerozumiem. Ako sa Česko mohlo dostať do Európskej únie? Však sa všetci tvárili, že špeciálna prokuratúra je dobre, že nie je základný pilier demokracie. Ako to, že Európska komisia ešte nezvúzila pod čiernu zem ako nás? Erik, ako sa hovorí, dočkaj času, jak z klasu. Teraz nerozumiem. No, tak ja si myslím, že je veľká šanca, že budúci rok vyhrá voľby Babiš. Je to možné. Tým pádom, ak sa mu podarí zložiť vládu, tak tá vláda zmení prístup k vojne na Ukrajine. Deklaruje to? Dovolím si tvrdiť, že ten prístup bude veľmi podobný prístupu, ktorý má naša vláda. Mm-hmm. A to znamená, že podľa mňa Brusel v takom prípade okamžite zatiahne ručnú brzdu a začne Čechom kafrať do roboty tak ako nám. A predpokladám, že im bude absolútne všetko vadiť. Zrazu, čo? Ne. To je inak smutná pravda. Priatelia, takto vidíte, v celej vyspelej Európe pochopili, že prvopáchateľ má v prvom rade nahradiť škodu obeti majetkového trestného činu, lebo to je pre ňu tá najväčšia satisfakcia. Plus navyše, finančný trest, respektíve pokuta, je zas oveľa výhodnejšia pre štátnu pokladnicu, ako platiť 25 000 eur ročne za väznenie nejakého páchateľa. Pevne verím, a to teraz hovorím naozaj úprimne, že česká vláda bude mať pri tomto správnom kroku, pretože to je správny krok, konštruktívnejšie médiá a opozíciu, než sme mali my na Slovensku. No a namiesto rozoštvávania spoločnosti klamstvami o promafiánskom rozklade právneho štátu nájdu celospoločenský súhlas na prijatie týchto dobrých zmien, pretože sú prospešné a výhodné. Pre absolútne všetkých.